Dobrý večer, milí diváci. Manželia mali výročie a manželka hovorí: Milan, dnes máme výročie svadby, ideme do reštaurácie. Ja nejdem do reštaurácie, a nemám čo na seba, nemám oblek žiadny, nič. Požičala som ti od suseda, ale ja nemám žiadne peniaze, nevadí, našetrila som. Ale ja nejdem, všade bude obsadené, neboj sa, zarezervovala som stôl, bude sa ti tam páčiť. No tak dobre, no tak poďme. Hneď ako prídu do reštaurácie, víta ich čašník. Ahoj, Milan, ticho, buď som tu so ženou. Idú ďalej barman. Milan, tekilu ako vždy. Ticho, buď si debil, som tu so ženou. Na pódiu práve prebieha striptease. Stripterka si už všetko odložila a kričí: Tak páni, kto z vás je tu najlepší? A celá reštaurácia: Milan! Manželka nahnevaná vstane, odíde preč. Milan za ňou teda uteká. Ona naskočí do taxíka, on za ňou, a manželka začne v taxíku nadávať. Myslela som si, že si normálny chlap, ale ty si obyčajné prasa. A taxikár sa obzrie dozadu. Teda, Milan, takú protivnú štetku si ešte nevozil. Respondenti sú, že spýtaš sa, neviem, odpoviem v momente. Vymenujte aspoň tri zmysly človeka. A pani neváhala. Tri zmysly človeka? Čuch, pach, ňuch. Čuch, pach, ňuch. V momente. Naša najobľúbenejšia je mladá dáma, nová mladá generácia. Áno, nastupujúca. Ktoré sme sa pýtali, že aké bolo heslo francúzskej revolúcie. A slečna odpovedala, že heslo francúzskej revolúcie. Teraz čaká, že igelitku tam dá, alebo že predsa sa točí, alebo čosi také. Áno. Že heslo francúzskej revolúcie. Tak, a ešte presvedča toho anketára, že to nebolo. To si vymýlite. Heslo francúzskej revolúcie. Anketár hovorí: No, heslo. Heslo? 4-0. Sme sa dozvedeli PIN kód. Áno. Už tak nedbám, idem opravať to Boga. Tak oprav to Boga. Pa? To si pozriem. Vidíš? A vieš, ako sa opravuje to Boga? Ten tobogán je takto. Áno. Tobogán ide odtiaľto. Odtiaľto. Od vás z obývačky ide. Takto. Takto ide ten tobogán. Tu spraví také esičko, aby to bola sranda. A príde až rovno sem, asi sadneš. A teraz som opravoval tú maticu, lebo to tam tieklo. Áno. Mm-hmm. Tak výborno, vidíš, tak viem. Ale není zle na tom. Dobre to opravuje. No, vidíš, to je ono. Poď. A tobogán je hotový. No. Ako to mám povedať, že? No, že ale musíš... Dobre, tobogán je hotový. Hej! Ja mám teraz prekvapenie. Teraz ideš ty. Aha, tak hraj. Opravil tobogán a už normálne. Ideš. Tobogán je hotový. On je nádherný. To som opravil len pre teba. Kvôli tebe som sa vlastne stal inštalatérom. Super. Áno, teraz už ju, výborne, teraz už ju trošku dávaš ako... Čo dávam? Tuto, na gauč, poď, áno. Tak jemne sa dá si. Ty sa nebojíš, bože môj, ty už tiež... Ty si už úplne hotová, prosím ťa, však... Nie, ja ti to zahrám proste. Poď na bok, poď, ja som on, alebo však to je, poď. Dobre, ja mám ísť ako... Pozeraj sa. Ten tobogán som opravil kvôli tebe. Vlastne len kvôli tebe som sa stal inštalatérom. Nechala si dáť v salónu krásy pleťovú masku z piešťanského bahna. Z piešťanského. Aha, áno. Ešte, oni nemajú dvojhlásky, takže piešťanského. Nechala si dáť v salónu krásy pleťovú masku z piešťanského bahna. Tak.
Dva dny vypadala skvěle. No. Pak bahno opadalo. Ja hovorím Sabovi, počúvaj Sabo, však my keď niekedy, teda to je málo kedy, že si dáme mirindu alebo také dačo, a keď sa napijeme z tej fľaše, tak to tak zabublinkuje, zašuští, nie? Že tam je kysličník. A Zabko, tak sme dôverne volali pána profesora, a Zabko, keď sa z toho vždy tak odpil, nič. Čo tam má, počúvaj? Poďme sa pozrieť. Vodka. Vodku. Ale no tak ja teraz dobre. Vodka. Herec národného, rozumiete, no však toto je. Oni tam všetko prežívajú, kto teraz tej fľaše ide piť? Janka Oľhová. A čo si pamätám, jeden jazykolom bol veľmi perfektný, ako môžem povedať. No určite. jak si drak, lacitróny, cipi, cipi, dripi, cipi, dripi, la pompóny. Jak si vzal cipi, jak si drak, cipi, dripi, jak si drak, lacitróny, cipi, dripi, la pompóny. V 15 rokov bol prvý muzikál. No, 15 som mala, hej. To čo to bolo? Na novej scéne, myslím, nie? Nová scéna, bol to muzikál Hamlet a ja som hrala Ofeliu. Ja som bola v podstate autentická Ofelia. Ako to myslíš? Že som mala 15 a bola som panna. Autentická. No. Ako dlho ste to hrali? Pripravíme sa, pripraviť sa, pozor, teraz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vynechali ste, naspäť, 50 bude. Zase, to sú 14, 15, 16, 17, 18. Hore Pablo, sme prvý. Prvý! Teda spevácky? No spevácky tanec, no tak... Spevácky tanec? Napríklad môj najväčší vzor, keď som začínal, tak bola od nás, teda zo susednej kapely bola tá kapela. Áno, z susednej dediny. Áno, a tá sa... A zo susednej dediny bola, nie bola, z susednej kapely. Bola, tak. Nie, no. Aby sme si zase rozumeli. A bola tam... A kapela sa volala... Dlho si čakal v zákulisí. Ticho buď už. No a tá zo susednej dediny? Na kapela sa volala skupina Vlada Praženicu. Vlado, ešte žije. Ešte žije? Ešte už nehrajú. A tam mali klávesistu, ten sa mi sa hrozne páči, lebo na tom klávesi takto, mal jednu ruku takto a sa šparal v nose. Ona, žena, v dievča. Dievča. Oh. Oh. Dievča v posadku. Oh. Dievča, super baba. Čajočka. Švárne dievča. Švárne dievča. To kto spieva? Duchoň? Švárne dievča z Budmeric. Labá dáma, čo máš ty? Správne dievča z Budmeric. Rieka slovenská začínajúca sa na V. Fúha, už to... Nie fúha. Ťažká otázka. No? Napríklad Vách. Vách, výborne. Dobre.
A vás sa chcem opýtať. Ktorá obec má najviac obyvateľov? Ja na to nemám nervy. Čo? Ale no to jak nemám nervy? Prestaňte, no tak to, čo je toto? Jak nemám nervy? Počkajte. No čo je? Dobre. No ja si to len... Ty sa pýtaj. Že nemám nervy. Ale to sa nám stalo inak toto hneď v prvom vydaní. Ktorá obec má na Slovensku najviac obyvateľov? No podľa mňa Bratislava. Obec, akože... Obec! Jaj, no dobre. Záškodník! Chodí, odymi aspoň trošku, tak? Fuj, toto robia vždy naši súťažiaci. Ale veď... Nie je to nebezpečné, veď to sú len tieto konfety také, nie? Je, áno, no, samozrejme, no. Ale oni pod tým je nejaká... Pod tou konfetou je to, vždy niečo. To, som videl raz, že robil Mr. Bean. Okay. Cítim tvoje... Bobule! Výborne! Ja cítim tvoj... Strapec, strapec, áno. Áno, výborne. Klesajú, áno. Áno, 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 áno. Jau! Seklo. Ja trošku. Áno, vydrží, áno, vydržte. Pozor, teraz, zapamätajte si... Na čo starších hercov obsadzujete do toho? Prosím vás. Výborne, ale teraz, moment. To je záverečná scéna, áno. Cítim tvoje bobule, ja cítim tvoje... A tak ďalej. Ideme, akcia! Cítim tvoje bobule! Cítim ten tvoj strapec! Nie, môžem to vydržať, ty moja... Bakantka! Ja už to nevydržím, ty môj bakus! Prešuj ma, prešuj! Čože? Ale no tak poviem. Ale čo je prešuj teraz? Ale no tak, pani kolegyňa. Hej, veru, ale je tu krásne. Len tie... Pľuhy medvede sa dáko premnožili. Hej, veru, veru, nebezpečné sú, no. Minule Bačovi Janovi jeden ucho odhryzol. Ja? Mhm. Nevrav. No. A to musí aj horšie počuť. No, veru, veru. Ešte, že mu neodhryzol aj druhé, to by horšie videl. Akože videl? No tak, veď by mu baranica na oči padala, nie? No. Aj ja mám problémy. Odjak živa som sa bála tmy. Odkedy som ťa uvidela nahého, bojím sa svetla. Aj keď je láska sladká, kompot z nej neuvaríš. Milí diváci, ak máte pocit, že nám tu trošku hrabe, nebojte sa, o chvíľu to už celé skončí. A tak už len myšlienka na záver. Čak Norris porezal žiletku. Nakoniec akože sme to dobojovali, hovorím, a máte na mňa, pre mňa nejaký recept, čo by ste mi odporúčili? Mám. A hneď ja som vedel, že to bude blbosť, ale keď to pozeráte, tak ďakujem. A on mi hovorí, že chodíte do lesa. Hovorím, chodím na hryby, brutál, to milujem. Tak keď pôjdete do lesa, choďte tam, postavte sa. A z celej duše, hovorím, z ktorej duše, mám tri. Čakám na to vyvrcholenie a on mi hovorí, vy z celé duše zakričíte. Tak si v duchu hovorím, kamaráde, z teba už nič nemôže dobre vyliezť, ale daj. Vy zakričíte, nič mi není. To minule som uveril tomu, som bol, išiel vlastne po diaľnici a tam bolo, že slepačí vývar, ten vás postaví na nohy. Dal som si, hovorím, idem tam. Tak zase... Just tam idem. Hovorím, idem tam, dal som si jeden. Dal nič. Som, nič. Druhý. Druhý. Tretí. Pozrite, jak som došiel. V Amerike by som to 100% vyreklamoval. Úplne, že by som to... Ja mám a raz toľko. Vyber si Karolko, ktorú a za koľko. Poradím rozmeň mamu na dve dvacky. Potom sa môžeme podeliť bratsky. Isto sa pýtate, čo to mám s hlasom. Dávno som nebol happy, ale už zasa som. Oh, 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 I am your soul. Oh, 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 I am your soul. Ale teda,
pýtate sa, čo sa deje, lebo prirodzene máte právo sa dozvedieť, prečo obývačka pre vás už nie je vaše teritorium. A v tom momente žena začína rozprávať. Vieš, ja som bola v meste. Už prvá zlá správa. Lebo žena v momente, ako opustí byt, sa okamžite začína socializovať a nasávať informácie. A i príde druhá zlá správa. Stretla som betu. Už má beta verziu, hej. No, stretla som betu, ona stretla gitu. Jej Peter hovoril, že Karol, a už to ide. Vy sa samozrejme už pri bete stratíte, ale to nie je podstatné. A hovorí, vieš, minulý rok, keď si bol s Ondrejom na rybách... Počkajte, počkajte, ženy, teraz musím zastaviť a apelovať na vás. Dámy, my, muži, to máme tak, že čo sa stalo včera, to zhltla história. Čiže ak sa chcete baviť o niečom, čo bolo rok dozadu, s nami úplne nemôžete počítať, hej? Ale dobre, ona pokračuje. Ty, keď si bol s Ondrom na rybách, tak ja som sa dozvedela, že ty si bol vlastne s Karolom piť, hej? A toto by som prijal, to naozaj by som si vážil, keby aspoň jedna z 12 takýchto potýčok skončila tým, že áno, dostal som informáciu, vie to a ideme do obývačky. Kdeže? Lebo prichádza samozrejme zaklinadlo. Chcem počuť vysvetlenie. Bol raz jeden princ. Princezná. A drak. Babko vodnič vydáva aj zvuk. Ja? No ty? Aha, dobre. A drak. Dobre. Ideme. Som ja úbohý drak, lebo mám len jednu hlavu. A nakoľko toto má byť krátka rozprávka, aby mi ich teda nemuseli viac sekať. Krásnu vec povedal Tomášovi, keď hovorí, že malý hovorí. Nerozumiem, že máme tu vlastne dve spálne, prečo ja spím sám. Tomáš, no tak hovorí, no tak si už veľký chalan, tak musíš spávať sám, áno? A ty si aký veľký a spíš s mojou maminou? No. To bolo... Mám ja hrušku a nič na nej, mám frajerku, čo má po nej, ja ju ľúbim, ona mňa vie, aké je to milovanie, aká je to láska. Momentálne sa nachádzam v hormonálnej tenzii. Ja neviem, boli ste už niekedy v hormonálnej tenzii? Čo robí muž v hormonálnej tenzii? Čo? Žere. Muž tam žere. A potom reve, že toľko žere, lebo je mu definitívne jasné, že je muž a žiadne decko neporodí. Takže to brucho je naozaj brucho. Ja si myslím, že môžeme sa pustiť do prvého kola. Môžeme. Áno, môžeme. Áno, tak pozor, prvá otázka. Sústreďte sa na súťažiaceho číslo 1. Koľko kostí sa spoločne spája, teda sklbuje v articulácio cuneonavictularis? 6, 2, 4 alebo 3? Mohli by ste mi zopakovať otázku? Pokúsim sa. Ale nič mi to nebude platné, lebo vôbec som nerozumel. Počkaj. 6? Nie, správna odpoveď je 4. Ja si nerobím žarty zo súťažiacich. Ako poviem, že Ježiš, je mi to veľmi ľúto. Ježiš, to mi je tak ľúto, že to... Bože môj, iste ste to vedeli.
Áno. Presne. Mali ste to na jazyku. Musíš ma upokojiť. Upokoj, no, upokoj. No, ja jasne. Nemôžem sa dotýkať. Upokojte sa, prosím vás. Ja neviem, aké vy máte deti, ale moje deti sú naozaj náročné a niekedy to ide na mozog, hej, keď celý deň počujete iba mami, kde mám pyžamko, mami, kde mám papučky, mami, čo bude na večeru. Ako, môj muž je v kľude, lebo jeho sa pýtajú iba, otci, kde je mama? Čiže niekedy naozaj mám proste už nervy a fakt jediné svetlo na konci tunela je proste ten alkohol, hej, že si už predstavíte ako večer, keď zaspia, proste tak si vypijete. A niekedy je to fakt aj nebezpečné, pretože ja som minule som robila dcere mlieko do flašky a sebe som nalievala víno a omylo som dala víno do jej flašky. Zašrobovala som to, ja som jej to dala skoro a fakt akože ona to skoro vypila a to mohlo dopadnúť tragicky. Ja som už nemala druhé víno. Predstava, ako večer na balkóne tuckám teplé mlieko k cige, tak to je fakt peklo. Takže týmto by som možno aj pomaly končila, aby ste si o mne nemysleli, že som úplne zver, tak samozrejme nepijem pred deťmi, hej, normálne keď si chcem vypiť, tak sa zavriem do špajze. Toto je napríklad princíp stand-upu, že my si tu strašne veľa vymýšľame, hej, že nie všetko je pravda, nemusíte volať sociálku, normálne pijem v kuchyni, hej. Do špajze zatváram deti. Pekný večer. Však ja som na tebe vyrastal ako dieťa. Nebol som až taký... Nebol som až... Ale tak nie, tak povedzme si pravdu, povedzme si pravdu. Kto z nás tu nepozná Krímeš, hej? A pani Máriu, to bolo to... Vážne, vážne. Toto ťa bralo v puberte? Ja si to vážim. Ja sa nepozeraj. Ja si to vážim. Ale teda srdcovo-cievne choroby, ako im čo, predchádzať. Alkohol? Či je dobrý? Či je dobrý? Je. Mali, áno, to je. Nie. Ja som myslel, že takú, to ja viem, že sa to nedá, ale takú všeobecnú radu na záver z tej našej debaty, čo by si diváci mali zobrať, že? V krátkosti. Pohyb. Aktívny pohyb sa nedá nahradiť tabletkami, kvapkami, ničím. A najlepšia, nemusí to byť bicykel, je chôdza. Chôdza? Úplne obyčajná chôdza. Vy bývate na takom kopčeku. No. A to je veľmi zdravé, treba chodiť do kopca. Schody. No. Schody. A z kopca potom ako? Po záchode. No. Auto si necháš pod kopcom vždy a ideš hore a dole. No. Čiže chôdza, takýto pohyb, to je veľmi zdravé. Plávanie je veľmi dobré. A veľmi dôležitá spánok. Vec je spánok. Dostatočný dlhý spánok, ale v noci. V potme. No a tmu vyrobiť to je nejednoduché. Ale ja mám teraz ústa niekde. Čakaj, ústa daj nižšie trochu. Dobre? Dobre je to? Čo to urobilo? Počúvať, nakoniec zistíme, že Peťo má väčší nos, jak ja. Áno! Áno, lebo vieš čo, Peťko, no? Vieš ako to je? Ano. Ty máš len o 6 čísel väčšiu hlavu. Áno! Tým to je. No tak dobre takto, nie? Toto je výborná relácia, bo diváci sa bavia, my že robíme. To je... Áno, áno. Tak to môžeme sedieť až do konca vlastne. Počkaj, to by sme až do Vianoc mohli. Tak sa môžeme aj rozprávať, prosím ťa, Mirko. Áno. No a tá rozprávka sa kedy vysiela teda? No presne na Štedrý večer. Áno. 24. Ano. A na Četečke to pôjde 25. Dajme.
Ja sa pripojím. 3, 4. Guráľu, si čine žal odhodiť od strun ojcizny. Nádhera! Ďakujeme! Perfektne. Si dáme, tak dajte si niečo, nech to je koho. Ja si dám žabu, ja si. Ty si daj žabu. Ty máš čo to? To si daj ty. To si mám dať ja? Mhm, to je Macko-Lacko. Macko-Lacko. Ale aj podbradník má Macko-Lacko. A to dáme aj, to je kto? To je opica Ivica. To budeš ty, opica Ivica? Dobre. To je kto? Zajko-Kajko. Zajko, junior, ty si daj Zajka. Ale ešte podbradník si daj. Komu? Tebe. Nie? Tomu ten Macko nosí podbradník? Áno. Lebo on to musí byť riadny dement. No, a... Mohli by sme... Čo? Ale naopak to máš ty, však... Bože! Však tu máš zajaca. Ale medveďovi je podbradník. Ale tento je on, to je z východu zajac, to je on. Či vypil šebe? No, a teraz bude, aby sa mohol lucírať, no. Pane? No, už vie niekto? Kto vie? Dublatanka to je. No? Je to dublatanka. Nie je to dublatanka. Vieš? Hudobný kritik, vieš? Raz, dva. Čo? Viete? Vie niekto? Tu sa hlási pán, čo je to? Skúšky z lásky, výborne, jeden bod. Skúšky z lásky, od neznámo. Do skúšky z lásky prepadá, hrozí mi káho. Jo, vidí, koľko oni cvičia tak, že by si dali nohy za hlavu, ne? No. Prosím ťa pekne, ale to som sa dočítal, že by si sa chcel už konečne ostrihať, len sa nemôžeš. Lebo to nosíš veľmi dlho, to od tej Superstar už. Na Superstar som bol nakrátko ostrihaný. Áno, po Superstar si zapustil. A tam som prišiel s krtišským melírom. Krtišský melír, to je aký? No, tak to bol normálne, že vlasy na ježka a boli také melírové, lebo v 2005 sa to už v Bratislave nenosilo, ale v Krtiši to prichádzalo do mody vtedy, takže... Teraz sa podobáme už na autobus, lebo tak zvláštne zatáčame, dobre? Tak, áno. Dúfam, že ste vyhodili blinker. Vyhodil som. Tak nepočujete, ako to šťukalo, že čik, takto to šťukalo. Dobre, poďme už na tie otázky, no. Takže, koľko detí má Boris Kolár? Desiate je na ceste. Piu, a v zahraničí si teda nasmejeme o troška viacej, pretože je to lepšie ako za rozplakať. Plus, ako som spomenul, predĺžuje to život, zlepšuje to medziľudské vzťahy a najmä ukazuje, že máte nad vecou nadhľad. Kým sa smejeme, znamená, že máme veci pod kontrolou. Ako náhle strácame veci pod kontrolou, že nás zaplaví 1000 pacientov, s ktorými si nevieme dať rady, tak to je to, keď sa prestávame proste smiať. Takže ten smej je veľmi dôležitý. No, jedna som rád, že ho šírite. Veľmi pekne ďakujem. Že fajči neškodí.
nie szkodzi kraju, fajcie nie szkodzi.